spríjemnenie tohto dnešného slávnostného dňa. Ďakujem ešte raz. Ďakujem. Takže nachádzame sa na podujatí Agrofilm.sk v obchodnom centre Mlyny Nitra. Nachádzame tu aj veľmi úspešnú slovenskú speváčku Zuzku Smatanovú. Takže čo ťa privádza na toto podujatie? Dostala som pozvanie a som ambasadorkou tohto ročníka. Sa teším z toho, že mám tu česť. Ako som sa dozvedela, že veľmi striktne vyberajú ambasadorov, tak sa teším, že som sa prešla nejakým sitom. A ty sa venuješ tak akože záhradke? Tak ja som z dediny, takže tá záhrada je súčasťou môjho života. Ako dieťa sme mali veľký statok, takže som vyrastala v takomto prostredí. Takže áno, dá sa povedať, že mi je to tu prirodzené. Aký program do nasledujúcich mesiacov, alebo tak by si mohla povedať našim sledovateľom, že aký plánuješ? Tak ja sa hlavne venujem novým pesničkám, píšem nové pesničky a kreslenie ma čaká nejaké. Ešte idem robiť jednu knižku s Petrom Naďom a budúci rok oslavujem 20. výročie na scéne, takže verím, že budem mať nejaké také malé novinky pre mojich fanúšikov. Robíš aj nejaké také charitatívne veci alebo pre deti postihnuté, také veci? Jasné, charitatívne veci robím v podstate pravidelne, dokonca mám radosť, že som ambasadorom Dobrého anjela. Mám radosť, že spolupracujem s Ligou za duševné zdravie. Nedávno som spolupracovala s sociálnym podnikom Hento toto. Ako je tých aktivít strašne veľa a baví ma to, lebo my si musíme pomáhať sme ľudia. A ešte teda taký odkaz, alebo možno aj také pozdravenie našim fanúšikom. My sme z takej dediny, čo je blízko tuto pri Nitre. Mojmirovce poznáš? Nepoznám. Tak možno, keby tam niekedy prídeš zahrať, tak dúfajme, že niekedy sa stretneme. Tak ahojte, milí Mojmirovčania. Budem sa na vás tešiť, keď u vás niekedy budem hrať, alebo minimálne niekde v okolí, tak sa budem na vás tešiť. Aj my ďakujeme pekne. Ďakujem.